Čaute ľudia, dnes si ukážeme krmenie týchto malinkých pavúčikov, ktorý som si dneska vybral. Ja už nejdem ďalej zdržovať, dúfam, že sa vám to bude páčiť. No a tak poďme pokojne na to. Ako prvé začneme rovno takýmto malinkým krpcom, bude to najmenší pavúčik, ktorého dneska si skúsime nakrmiť. Jedná sa konkrétne o Pterynochilus murinus, konkrétne o RCF, ten sa nám nachádza tunak. Skúsim tam dať takéto malinkého cvrčka, skúšam ho tam dať, no ale nejaví známky toho, že by zrovna mal záujem o jedlo. Dokonca nám vychádza hore, čož nie je bežné u murinusov, Pterynochilus murinus. Tu nám dal dosť najavo, že naozaj nechce žrať a ušiel von. No a keď som ho skúšal vrátiť späť, tak sa rozhodol, že proste utečie. Toto nie sú zrýchlené zábery a naozaj takto som ho naháňal asi 10 minút. Takže naozaj dal dosť najavo, že nechce žrať. Vrátime ho iba späť a zatvoríme ho, no a môžeme ísť na ďalšieho pavúčika. Ja si myslím, že tento murinus pôjde do zvleku. Ďalší je ďalší tu máme Poecilotherium species lowland, áno, je to Poecilotherium species lowland, tá sa nám nachádza tunák. No a poďme dať tiež takéto malinkého cvrčka, no a tu nebol žiadny problém, tu naozaj si ju proste iba takto pekne zobrala a bolo. Tak tu viac nie nič riešiť, pekne si ju zatvoríme a ideme ďalej. Teraz máme Psamopeus zirminia, toto si myslím, že bude v pohode, to už je taký trošičku väčší pavúčik. Absolútne teda neviem, kde sa nachádza, takže som skúšal vlastne takto dávať to cvrčka do tých rôznych otvorov, ktoré tam má. Tu mi uhryzla do pinzety, to je samozrejme nechutí, takže pustila a zaliezla zase nižšie. No a ja skúsim toho cvrčka takto nasmerovať k nej, čož nie je samozrejme ľahké, lebo keď tam budem šmatať tou pinzetou, no tak zalezie späť, ako aj zaliezla. Skúsim ho tam každopádne nasmerovať, dúfajúc, že bude žrať, no až tu si ho nakoniec zobrala. Dáme tam vodu, lebo tam, kde je treba, tak tam dáme aj vodu, že áno. No a môžeme za ďalšie pavúčika. Toto je Brachypelma emilia, teraz už skutočne Brachypelma. Toto je taký z tých pokojnejších pavúčikov, ktoré mám. No a toto, čo teraz spravila, to som absolútne nečakal, takéto správanie od nej. Dokonca ani takýto výpad po pinzete, áno, toho cvrčka nezožrala. Toto som absolútne nečakal od nej. Ten cvrčok jej zaliezol sem dovnútra. No, dáme tam trochu vody, dáme ju si zatiaľ bokom, nakoniec ju ešte skontrolujem. Toto som naozaj nečakal od tejto slečny. Ďalej to je Poecilotherium regalis, tá sa nachádza tu vnútri, za tým korkom. Skúsime to tam hodiť, no a ako vidíme, tá sa skôr zlakla toho cvrčka, ako by ho mala zožrať. Medzičasom dáme tam vodu, no a skúsim toho cvrčka nejako tak naťuknúť k nej. No a tu bolo vidno, že ho zožrala. Na kamer to nie je veľmi dobre vidno, ale verte mi, dala si ho veľmi rada. Tu máme Chilobrachys fimbriatus, táto má už naozaj dosť zaspredané, tu budeme onedlho premiestňovať. Tá sa nachádza tunak. Tiež jej tu hodíme cvrčka, no a tá zase skôr ušla, ako by ho mala zožrať. Čo je to dneska také menej? No, takže ja tam zase dám medzičasom vodu, no a po dôkladnom prezretí som zistil, že toho cvrčka nakoniec zožrala, takže áno, budete musieť veriť, není to tam vidno, ale keďže to bolo dole v tej nore, ale naozaj zožrala ho. Ďalej tu máme Cyriopagopus species hatty, áno. Tu veľmi som nemal čo natáčať, keďže som tam ho iba hodil a neviem, čo ho zožral. Toto bola Chromatopelma semiopubescens, tu som sa absolútne nebal o to, že nebude jesť, tá proste zožere vždy všetko, až kým mi praskne. Ideme ďalej, tuto je Poecilotheria rufilata, tu som zistil, že je dokonca po zvleku, takto som vám ju ukázal. No ale nejdeme tam ani dávať cvrčka, keďže je po zvleku, iba dáme vodu a ideme ďalej. Pekne zatvoríme. Pavúčky po zvleku nekrmím, keďže vtedy väčšinou nechcú jesť a ešte musím počkať, kým vytvrdnú. Takže vlastne poďme ďalej. Ďalej dáme Brachypelmu Albopilosum nicaragui alebo Filtocaltul alebo Pilosum nicaragui, bože, neznášam ten názov. No, to je prakticky jedno. Nechcel som tam veľmi šmatať s tou pinzetou, keďže som nechcel, aby zase skočil po pinzete, ale vidíme, že radšej zaliezla si späť, ako by mala žrať. Cvrčok tam behá, ja sa ho snažím dať tam k nej až do nory. No a teraz takedy som videl ten pohyb, ako ho zožrala. Teraz naozaj, tak teraz ho zožrala a na tej kamere to z tohto uhlu není veľmi dobre vidno, ale naozaj dala si ho tiež vďačne. No,
Takže poďme ďalej. Toto bude najväčší pavúčik, ktorého si dnes nakrmíme. Je to Caribena versicolor. Tá už potrebuje nejaký nový boxík, nejaké nové priestory, takže to budeme zariadovať onedlho. Tu najviac hrozí to, že utečie, keďže už je dosť veľká. Je to dosť malé pre ňu, takže je veľká šanca, že odtiaľ utečie. Každopádne ja jej tam skúsim toho cvrčka hodiť. No a hneď ako som ho tam hodil, tak si ho vďačne zobrala. Dokonca v takéto pomerne zaujímavej polohe ho začala tam konzumovať. Takže nebol ani s touto žiaden problém, my som ešte potom za kamerou doplnil vodu. No a tu môžeme už vidieť, ako si ho krásne žere toho cvrčka. No a vidíte, aká je šťastná z toho, že tam má proste cvrčka. No to je úžasné. Tu môžeme vidieť tie pekné pohyby. No a to je bolo vlastne všetko. Pre rekapituláciu, rufilatka nežrala, toto nakoniec začalo žrať, to bolo haty. Hamorka tá tiež si dala. No a RCF-ko, to sme nekrmili, lebo proste nemal záujem. Na budúce nás čaká krmenie týchto väčších slečien, to si myslím, že bude zaujímavé. No a sme na konci tohoto videa. Ja vám ďakujem, že ste si zhliadli toto kratšie video, dúfam, že sa vám páčilo. Ak áno, prosím, nezabudnite zanechať like, follow, nejaký pekný komentár ma určite poteší. No a ešte raz ďakujem za zhliadnutie tohoto videa, my sa zase uvidíme niekedy na budúce. Čaute.